Prvé signály som si uvedomila vlastne vtedy, keď sa opakovane vybuchla, keď napríklad nakúpila nejaké potraviny, vôbec ich nespotrebovala, lebo skôr zhnili, ako ich spotrebovala. A viac menej, najprv som to pripisovala tomu, že však aj ja zabudnem, ale už to potom, keď bolo opakovanie a viac menej už čakala príbuzných, ktorí nežili, už sme vedeli, že nie je dobre. Ja ako vnúčka som to vnímala tak, že už bol v podstate oheň na streche, keď my sme to začali registrovať. A okrem toho, že sa ona vybuchovala, tak ona začala byť veľmi upodozrievavá. Aj to, že jej niekto chodí do bytu, že jej niekto schováva kľúče, schováva jej kabelku, doklady a proste to bola akože aj častokrát moja práca, že keď ja som ju došla kontrolovať domov, keď som skončila v práci, tak väčšinou sme hrali schovávačku alebo sme hľadali veci, ktoré ona si počas noci poschovávala a potom sme hľadali kľúče od skriniek, lebo ona si všetky kľúče pozbierala zo všetkých skriniek a potom sme sa nevedeli dostať k liekom, potom nevedela nájsť peňaženku, nevedela nájsť kabelku, potom sme našli občiansky preukaz pod kobercom. A všetko bolo proste, ona veľakrát potom sme zistili, že ona v noci bdela a túlala sa po tom byte a riešila tie svoje veci, čo ju napadli. A potom cez deň bola aj unavená, nevyspatá a vtedy začala proste, sa vrátila do toho svojho ku zmyslom a vtedy začala prepadať panike a potom začala upodozrievať nás, teda hlavne mamu. Určite ste už počuli rôzne výrazy pre zábudlivosť či neschopnosť logicky uvažovať. Počuli ste slová ako demencia, Alzheimer. Viete, že ide o poruchu pamäti. Zaujíma vás, ako sa tieto stavy líšia od bežného zabúdania? Demencia je nadradený, môžeme povedať, strešný pojem, ktorý sa týka celej skupiny ochorení. Je spôsobená viacerými príčinami. Novší termín je neurokognitívna porucha. Demencia je dôsledkom poškodenia mozgu, hlavne mozgovej kôry a neskôr aj ďalších mozgových štruktúr. Je dôsledkom neurodegeneratívneho ochorenia mozgu, kedy ide o degenerovanie nervových buniek a proces je nezvratný, ochorenie nie je vyliečiteľné. Demencia je dôsledok škodlivých procesov, otravy organizmu, úrazu hlavy a dôsledok poškodenia cievneho zásobenia mozgu. Príčinou demencie môže byť až 60 rôznych ochorení. Niektoré sú liečiteľné, ale väčšina nie. Napríklad ochorenie štítnej žľazy alebo niektoré formy depresie, ktoré vyvolávajú demenciu, je možné vyliečiť. Dôležité je vedieť, že demencia sa odlišuje od mentálnej retardácie. Človek s týmto ochorením je postihnutý od detstva, jeho rozumové schopnosti sa nikdy plne nerozvinú. Avšak osoba s demenciou stráca mentálne schopnosti až vo vyššom veku, zvyčajne po 65. roku života. Demencia je vždy výsledkom chorobného procesu. Nie je normálnou súčasťou starnutia. Sprievodným prejavom starnutia býva horšie sústredenie, tendencia k pomalšiemu mysleniu, nižšia pamäťová výkonnosť, napríklad problémy s menami. Zhoršuje sa prispôsobivosť na nové nečakané udalosti a situácie. Ale tento stav sa plynutím času nezhoršuje. Starnutie je často sprevádzané radou pridružených ochorení, napríklad vysokým krvným tlakom, cukrovkou, rôznymi úrazmi hlavy, užívaním rozličných liekov, ktoré môžu ovplyvňovať kognitívne funkcie, ale nezhoršujú ich do obrazu demencie. Pojem starecká alebo senilná demencia je preto nesprávny. Staroba, senium neprináša automaticky kognitívnu poruchu či demenciu. Mozog tvoria miliardy nervových buniek, neurónov, ktoré vykonávajú úlohy ako myslenie, pamätanie si, pociťovanie emócií, riadia pohyby tela. V mozgu postihnutého človeka určité bunky odumierajú. V niektorých jeho častiach vznikajú mikroskopické chorobné zmeny,
Vytvárajú sa miesta, kde činnosť už nie je taká, aká by mala byť. A tak jednou zo zasiahnutých býva časť mozgu, ktorá riadi duševnú činnosť, ako je napríklad pamäť. Ďalšia oblasť riadi orientáciu v priestore a odumieranie nervových buniek v tejto časti spôsobuje, že postihnutý človek blúdi, má napríklad problém vrátiť sa domov. Pamäť, myslenie, orientácia, chápanie, počítanie, úsudok, reč, plánovanie sú poznávacie, kognitívne funkcie, ktoré sú práve postihnuté pri demencii. Neurovedci hovoria, že patologické zmeny na mozgu sa začínajú už v mladšom veku, možno okolo 30. roku života. Kumulujú sa a keď dosiahnu kritickú hranicu, začínajú sa prejavovať zmenenými schopnosťami. Preto je dôležité dávať celý život pozor najmä na úrazy hlavy, chrániť si hlavu pri záľubách, kde môže prísť k jej poraneniu. Naučiť sa zvládať stres, zdravo a správne sa stravovať, liečiť si vysoký krvný tlak, skrátka predchádzať situáciám a chorobám, ktoré môžu poškodzovať mozog a viesť vo vyššom veku k demencii. Aj pohybová aktivita, ktorá pomáha prekrvovať celý organizmus a zabezpečí pre mozog dostatok kyslíka, nás môže chrániť pred demenciou v staršom veku. Mozog tvoria miliardy nervových buniek a oveľa väčšie množstvo spojení medzi nimi. Neurovedci hovoria až o biliónoch. V zdravom mozgu sa neustále od narodenia pri každej ľudskej činnosti vytvárajú nové a nové spojenia medzi bunkami. Na bunkovej úrovni sa tvorí aj pamäťová stopa, ktorá je sprevádzaná zmenou tvaru zakončenia nervových buniek, pričom sa tvoria a vznikajú nové bielkoviny. Keď prestaneme nejakú činnosť vykonávať, tak sa spojenia oslabia alebo zrušia. Čím máme počas života viac príležitostí sa učiť, čím sme zvedavejší, tým máme v dospelosti aj v starobe viac a viac takýchto spojení. A nimi sme chránení pri poškodení mozgu a jeho dôsledkoch, poruchách pamäti. Napríklad pri neurodegeneratívnom procese v mozgu, keď sú mnohé bunky zničené, stále v tom vysokom počte spojení máme rezervu, tzv. Kognitívnu rezervu, aby sme dokázali pamätať si, uvažovať, mať vedomosti o svete, o sebe. Tento proces tvorby spojení medzi bunkami je možný v každom veku, dokonca aj počas ochorenia na demenciu, i keď je tu významne obmedzený. Najčastejšie sa stretávame v praxi s demenciou spôsobenou Alzheimerovou chorobou. Alzheimerová choroba je progresívne degeneratívne ochorenie, ktoré sa zhoršuje plynutím času, u ktorého dochádza k hromadeniu chorých bielkovín v mozgu. Beta-amyloid sa hromadí do priestoru medzi nervovými bunkami a tvorí tzv. Senilné plaky. Vo vnútri nervových buniek dochádza k ukladaniu fosforylovaného tau proteínu a tvorí tzv. Neurofibrilálne klbká. Dôsledkom je potom úbytok neurónov, zmena štruktúry mozgu a celková atrofia mozgu. Neuróny nemôžu vzájomne komunikovať a vykonávať svoju funkciu, teda prenos informácií. Druhá najčastejšia forma demencie je vaskulárna demencia, ktorá je spôsobená ochorením mozgových ciev a zhoršovaním prietoku krvi určitými oblastiami mozgu. Alzheimerová choroba je najčastejšou príčinou demencie u dospelých. Je to ochorenie mozgu, ktoré sa postupom času zhoršuje sa pamäť, negatívne sa ovplyvňuje správanie a komunikačné schopnosti človeka. Zvyčajne začína zábudlivosťou a končí úplnou odkázanosťou na druhých. V súčasnosti nie je známy žiadny spôsob, ako ju vyliečiť alebo zastaviť. Prejavy Alzheimerovej choroby sa vyvíjajú veľmi pomaly, plíživo, nebadane. Pacient zabúda na rozhovor, ktorý sa odohral pred niekoľkými minútami, nevie presný dátum,
nakúpi veci, ktoré nepotrebuje, zabúda užívať lieky. Tieto zmeny rodina často pripisuje starnutiu, ale je potrebné vedieť, že pri Alzheimerovej chorobe sa postupne tieto schopnosti zhoršujú. Postihnutý človek má ťažkosti s naučením sa nových vecí, napríklad ovládať nový mobilný telefón, nedokáže zodpovedne plánovať isté situácie a rozhodovať sa. Na začiatku teda zlyháva krátkodobá pamäť, orientácia časová a priestorová, zabúdanie bežných slov. Dlhodobá pamäť nie je porušená. Nespomenie si na aktuálnu adresu, telefón, ale spomenie si na adresu a číslo telefónu z miesta, kde býval pred niekoľkými rokmi. V začiatku ochorenia môžu byť niektorí pacienti depresívni a uvedomujú si svoje časté zlyhávania. Toto je charakteristika prvého štádia, ktoré zvyčajne trvá 2 až 3 roky. Pacient stále môže bývať sám vo svojom byte s občasným dohľadom príbuzných. Postupne choroba prechádza do druhého štádia, ktoré trvá najdlhšie v období trvania choroby. Môže to byť v priemere 6 až 10 rokov. Stále väčšie ťažkosti mu robia činnosti, ktoré boli predtým pre neho ľahké, ako vedenie domácnosti, varenie, starostlivosť o seba, obliekanie a osobná hygiena. Progresiou ochorenia sa stáva, že pacient zabúda pomenovávať a používať predmet dennej potreby, napríklad zubnú kefku, uterák, príbor. Môže zablúdiť a stratiť sa, zabudnúť, že nevypol plyn, nedostatočne rozumie tomu, o čom sa hovorí. Nepamätá si mená svojich detí. Možno sledovať závažnejšie poruchy v reči a v schopnosti vyjadrovať sa. Pridružuje sa aj inkontinencia. Objavujú sa bludy a halucinácie, ktoré menia správanie blízkeho človeka. V poslednom štádiu, ktoré trvá 1 až 4 roky, je pacient apatický a spavý, ležiaci, nekomunikuje, alebo naopak neustále bezcielne chodí. Alzheimerova choroba je smrteľným ochorením, môže postupovať rýchlejšie a vtedy trvá približne 3 až 4 roky. U starších ľudí je priebeh pomalší a môže trvať až 15 rokov. Obvykle má pozvolný priebeh, ale neustále sa zhoršuje. Sprievodnými prejavmi demencie pri Alzheimerovej chorobe sú zmeny v správaní pacienta ako výbušnosť, krik, nepokoj, dezorientácia. Obviňuje najbližších z toho, že mu berú veci, alebo vidí rôzne postavy. Hovoríme o bludoch a halucináciách. Môže mať narušený spánkový cyklus, v noci chodí po byte, nespí a cez deň naopak prespí. Píska si, opakuje slová, vety. Ak sa objaví agresivita, zvyčajne je to odpoveď na to, že nerozumie okoliu. Na začiatku ochorenia sú problémy s pamäťou mierne. Pacient môže bývať sám vo svojom známom prostredí s pomocou príbuzných alebo priateľov. Práve takéto známe prostredie bytu, domu, dvora mu poskytuje istotu, umožňuje, aby bol spokojný. Alzheimerova choroba je však plynutím času závažnejšia, progreduje, nezlepšuje sa a pacient bude určite potrebovať viac pomoci a dohľadu. Najčastejšia príčina demencie je spôsobená ochorením mozgových ciev. Zvyčajne k nej dochádza v období na konci produktívneho obdobia alebo v dôchodku. Vaskulárna demencia je spôsobená zhoršovaním prietoku krvi určitými oblastiami mozgu a prejavuje sa zhoršovaním pamäti, poruchami koordinácie a problémami v reči. Sprevádzaná býva depresiou a apatiou a pacienti si často svoj stav uvedomujú. Pri typickom priebehu tejto demencie je začiatok náhly s následnou progresiou.
Pri vaskulárnej demencii ničia malé oblasti mozgu viacnásobné infarkty mozgových ciev a kumulatívny efekt takéhoto poškodenia vedie k demencii. Veľká mozgová príhoda spôsobí rozsiahle poškodenie a prejaví sa ťažkou demenciou. Prejavy vaskulárnej demencie sú závislé od toho, ktoré oblasti mozgu sú poškodené. Je to choroba, ktorá sa vyvíja v skokoch, náhle. Vývoj vaskulárnej demencie možno spomaliť prevenciou ďalších mozgových príhod. Výskyt vaskulárnej demencie sa bude v budúcnosti pravdepodobne zvyšovať, čo súvisí so spôsobom života dnešnej populácie. Prevencia sa zameriava predovšetkým na liečenie rizikových faktorov vaskulárnych chorôb, a to cukrovky, vysokého krvného tlaku, ochorení srdca. Prevenciou je tiež zdravá výživa a životospráva a dostatok pohybu. Ľudia, ktorí mali v minulosti problémy s užívaním alkoholu, sú náchylnejší na vznik demencie. Príčinou môže byť kombinácia možných úrazov hlavy, poruch výživy alebo toxický vplyv alkoholu samotného. Prejavy demencie následkom alkoholu sa obvykle líšia od prejavov Alzheimerovej choroby. Osoba sa môže dobre vyjadrovať, ale častá je porucha pamäti a riešenia problémov, osobnostné zmeny, popudlivosť a výbušnosť. Takéto prejavy sú frustrujúce a neznesiteľné pre najbližšie okolie, hlavne pre rodinu pacienta. Prístup k takto postihnutému si vyžaduje ochotu pomôcť mu a trpezlivosť. Ak má rodina bolestivé spomienky na obdobie pitia, môže pomôcť psychológ. Prechodnou fázou medzi normálnym stavom v oblasti celkovej kognitívnej výkonnosti a demenciou je mierna kognitívna porucha. Títo ľudia sú úplne sebestační, sťažujú sa však na to, že si ťažko pamätajú. Psychologickým vyšetrením sa zistí porucha kognitívnych funkcií, ktorá však ešte nie je tak závažná ako pri syndróme demencie a nezodpovedá normálnemu procesu starnutia. Na záver je dôležité povedať, že demencia je choroba. Nie je vyliečiteľná, ale liečiteľné sú niektoré jej prejavy. Netreba podceňovať prvé príznaky poruch pamäti a orientácie aj u mladších ľudí pred 60. rokom života. Treba si byť vedomí toho, že príznaky demencie ľahko zamieňame a považujeme za prejavy bežného starnutia.